O koľkej sme sa zobudili? O 10:00? O 9:30? No tak vstávajte! A nechce stávať. Vstávaj! Ani ja. Prosím, len vstávaj. Ideme. OK. Tak. Chceš ukázať, že v boxu, alebo nie? Ne. Prečo? Okay. Prosím. Ne. Ukáž to. Ne. Prosím. Ne. Prosím. OK, tak ukážem. Okay. Je to tajnosť. Okay. Ja zatvorím krabicu. Čo je vnútri? Čo je vnútri, prosím. Prečo to máš? OK, to je jedna z mojich vzácnych vecí z vojny. Presne druhej svetovej. OK. Ale môžeš nám povedať, odkiaľ si to dostal? Pretože z druhej svetovej vojny. Už som ti to povedal. Môžeš to povedať? OK, mám ti príbeh. Prosím, povedz, jak to stalo. OK, takže jeden raz. Je to veľmi dobrý nápad, brat, ísť zabiť generála v takej ozbrojenej miestnosti. Okay, Neboj sa, oni nás nevidia, plus mám tento revolver. A veď ja nič nemám. Dovo! Môj brat! Ne! Ja vás všetkých ja ťa pomstím, brat. Brat. Máš sa na mňa, taký, máš sa Ha? na mňa. Generál. O ne, prosím, nechaj ma. Prosím, len pre teba som to urobil. Pomstil som ťa, brat. A nechám si toto ako vzácnosť. Počkaj. Sme vyhrali. Toto boli tí poslední tipsy. No. Idem sa pozrieť na brata. Čo je ešte živý. Otestovať. Si? Necítim jeho srdce. Počkať? Ne, to je skles. To nepumpuje. No. Prosím, nezavíjaj ma zase. No tak. Ja sa vydávam. Som ťa pomstil, brat. Dúfam, že si veľmi šťastný vnútri nebu za to, čo som urobil. A zoberiem tento revolver, s čím sme vyhrali. Ako pamiatku teba a našich spomienkach. No, tak teraz vidíte, prečo mám ten revolver. OK. Tak, to bolo veľmi... To je veľmi emocionálne. Buď ticho. Prosím. Môžeš byť ticho. Ja sa nevyplakám. Ja ešte zapnem svetlo. OK. Tak ideme spať ďalej a dovidenia, ľudia. A keby ste si mali radi toto video, tak pozerajte viacej videá a dajte mi like. Je to veľmi emocionálne. Dovidenia, ľudia.